Čaute, vítam vás na kanálu Aimzone u tohto trapného unboxingu. Ja som jedno video skipol, pretože to bolo úplne nepozerateľné. Ja som na 20 minút plakal nad tým, že mi došli poškodené volúnka z Nanacu a nebudem ich teraz ukazovať, ale majú proste poškodený obal, ale teda aby ste nemuseli tu plakať so mňou, tak som napísal na Book Depot, tam sa mi ospravedlnili a povedali mi, že mi pošlú buď nové volúnka, alebo mi pošlú peniaze naspäť, takže budem mať dvoje volúnka, alebo budem mať možno viacej volúmok. No a prejdem teda k dnešnému dňu. Tu mám dneska 3 takto balíky od Book Depot. Ja som to teda rozbalil, ono to je vidno, ale ešte som sa nepozeral dnu, len som to pripravil, aby som tu potom to nenaťahoval nejakým rozbalovaním. A ja by som rovno prešiel k tomu. Takže ideme na to. Bum. Teda Format 4. To video, čo som skipol, tak tam som vlastne predstavoval prvé 2 alebo prvé 3 booky, teraz neviem presne, s tým, že nebude vydané, takže to neuvidíte. Každopádne to, že mám Teru, ste si asi mohli niektorí všimnúť, pretože na webe už som vydal aj recenziu na prvý zväzok. Tu mi prišiel 4. zväzok. A ona, jak som to aj písal v tej recenzii, tá Tera má fakt skvelé obálky, že sú jednoduché, tam jedna postava a potom sú tam takýto efekty, no. Prvé volúnko malo streborný, potom malo zlatý a teraz toto tu má zase zlatý, hej, zlaté písmeno a táto škorona, tak to je Schwab. No, tu je nejaký týpek, ja ho nepoznám ešte. Takto, pekne v knižnici a takto. Čo je ale dôležité u Tery povedať, tak je to, že tie volúnka majú fakt taký väčší rozmer, než obvykle mávajú. Hej, ono sa to takto možno na videu to nezdá, ale oni majú skoro 10 palcov, ja som to teda meral a je to fakt väčšie, než to býva, než bývajú tie klasické volúnka. Ale tiež to inak nakladá Viz, no Viz Media, takže neviem, prečo sa tak rozhodli. Asi aj v originále, ani neviem, jak to vychádza v originále. Každopádne vám odporúčam do tej série nabehnúť, nebudem to rozoberať prečo, tie dôvody som napísal v recenzii. Ja som tomu dal teda tomu prvému zväzku 8 z 10. A hlavne, čo tu má tú výhodu, tak to je kresba fakt, ako kúkajte na to. To je úplne boží toto. Jo? To je proste Schwab, toto keby ste nevideli, taký vyvinutý a tu má taký detail. Jo, vyzerá byť vytretý, ten dizajn je trochu jednoduchší, ale ako tie svaly, jo, to je úplne krásne nakreslené a hlavne je to seinen, takže takéto veci sú tam úplne bežné. Priam by som povedal, že to trhávanie hlavy, tak to je asi najčastejšia smrť. Ja som to vlastne písal aj do tej recenzii, no. Dobrý, poďme na druhý balíček. Bum. Čo je to? Sakryš. No, ja sa teda ešte vrátim k tej Tere, a keď už tu mám normálne volúnko. Je to teda One Piece. Ale chcem vám len ukázať, že ak to vyzerá ako ten normálny rozmer oproti tej Tery, hej. Ono to proste strašne vyčňuje aj do šírky, aj do výšky, tak knižnici to vyzerá tak zvláštne, ale stále je to manga. Ale čítať sa to fakt super, takže ako tá Tera, to vám fakt odporúčam. Ona stojí nejak 300, jedno ne, celé 300, nejaké 260 alebo tak. No, to mi došlo dlho, neviem kadeľ cestovalo, asi cez nejaký New Zealand. One Piece, 47. book, čo už pokračujem v tej krabici. No a jak som sa ja minule vyjadroval v tej krabici, že ona asi pravdepodobne vyjde, ale než to bude trvať, než to oznámi a než to vyjde a než tá cena padne a tak, takže by to zabralo strašne dlho času, ale nakoniec to oznámenie proste vyšlo pred pár dňami, máme ako jedinýho na webe, alebo teda v Československu máme informáciu ako jediný, že vyšlo oznámenie na to. Ono teda tá krabica tretia, ten box set vyjde v oktobri, no a bude obsahovať celkovo 24 volumiek s tým, že sa dostaneš až k 70-ke a to je vlastne začiatok Dressrosy. No a ja som to tak počítal, do toho oktobra, než vyjde ten box, tak vyjdú ešte ďalšie 2 volúmka One Pieceu a ten box, jak som povedal, bude mať 24 dielov a šupne ma to na 70. Takže aj keď za tú pôvodnú cenu asi do toho pôjdem, pretože furt sa to oplatí viacej, prípadne ak sa to neoplatí, tak furt to vychádza na to jedno volúmko, tá normálna cena, aj keby som to objednával zvlášť po jednom, až teda je tam ale výhoda toho, že to je v tom boxu a že tam pravdepodobne bude aspoň nejaký plagát a možno aj nejaký bonus, ako keby tam bol nejaký color walk alebo neviem, alebo nejaký databook, tak by som bol fakt šťastný. Každopádne, čo sa týka tejto 47-čky, tej sa budem čoskoro zbavovať chudáka, pretože neplánujem to mať dvakrát vzhľadom na to, že v tom boxe to vyjde, tých 47 až 70. Takže momentálne som si tam naobjednával nejaké volúnka a budem sa až 4 potrebovať zbaviť. Takže ak chce niekto celý thriller bark, alebo teda celý, no, bez prvého volúnka, tak
napíšte. A dohodneme sa. Tak akože, to nechce One Piece od Regina, že? No, takú nejakú peknú kresbu na porovnanie, ako je tu NL-ové story napríklad na mesiaci, v tomto thriller barku, SBS-ka klasicky a hľadám nejakú peknú dvojstránku, ale asi nič. Tak proste aspoň toto ukážem. Proste panel s viacerými postavami, vyzerá to veľa lepšie než asi posledné 3 kapitoly, čo vyšli na ongoingu a keď teda neviem, kedy toto video vydám, tak aby som bol aktuálny, takéto kapitoly, 3 kapitoly predtým, než začal nový arc versus Yonko. No, prejdeme teda k poslednému. Bum, čo je to? Narasu! Desina, hurá, super. No, toto vlnko ku mne cestovalo asi 3 mesiace, no. 3 mesiace s tým, že ani nedorazilo, takže nakoniec som písal na Book Depot. Poslali mi ho znovu s tým a... Takže teraz by som rád povedal, že už mám na ongoingu že už mám všetky 12 kníh, ale zrovna nejak včera alebo prečerom vyšla už 13. kniha, takže zase nie som na ongoingu. Každopádne s ďalším unboxingom už na ongoingu budem, pretože to vlnko vychádza raz za 2 mesiace a ďalšie potom teda to dobehnem. No, takže na obálke máme Seven Deadly Sins, Desinu a máme tam konečne Artura a tu je akože Merlin toto, Hendricksona a Dreyfusa. Jo, Artur už zlatej zbroni. Opačne. Či ne? Sakra! Takto. Dúfam. Dúfam, lebo ja to mám zrkadlo otočiť to v tej kamere. Ne. Piče. Som to teraz dobre zatrojil. Dobre, čiže takto. Je tam zase ten obrázok, ktorý nadväzuje. To bude Jericho, tamto postavička. A samozrejme Helbram. Dobrý, nájdeme teda ešte nejakú peknú kresbu, nech sa nepovie, že to není kompletné. Napríklad akože taký kinetika v tom, to je ako fakt milujem tú nakabovú kresbu. Keď zrovna nemá nejaké slabšie chvíli, tak to je úplne úžasné. Chvíľa. No. Tararata, ja mám strašne nešťastie na tie dvoje stránky. A inak teda neviem inak, či niekto kupujete akože si svoje volumka, ale len taký detail, možno ak o tom neviete, tak keď vyjde kapitola a má farebnú stránku, tak bohužiaľ vždy do tých volumiek sa tlačí čierno-biela. A vyzerá to takto a ono to je vidno, že ona je vždy aj tá zabitá stránka. A to isté sa týka aj toho, že keď autor vydá akože prvých pár farebných stránok, že nakreslí aj normálne stránky, tak do toho zväzku sa to tiež tlačí čierno-biele a je to taká mŕtva farba, potom je to také dosť hnusné, takže ako tam je dosť veľká nevýhoda. No, toto je úplne epické. Tak, ešte pozrieme teda, či tu je nejaký bonus, jak býva. Bohužiaľ, tentokrát tu nič není. Ale bývajú tam aspoň tie otázky na autora. Takže tak, toto sú teda 3 vonka na dnes a ešte raz dávam do aukcie zväzky 47 až 50 One Pieceu. A dúfam, že sa vám ten unboxing ľúbil, dúfam, že vám nebude chýbať to video, čo som skipol s tými 3 predošlými teda formals. Prípadne to možno nejak zostrihám a to vydám, aby to bolo pozerateľné, vystrihnem sa tam, jak tam plačem tým Nanacu. A asi tak, takže sledujte videá, choďte na web, lajkujte, šerujte, komentujte, zajdite určite na prednášky naše, čo budeme mať na Anime Feste. Keď nás niekde stretnete, tak nás určite pozvite na pivo a tak ďalej. OK? Takže čus, majte sa.